Darovanie krvi je jedinečný intimný dar, ktorý sa nedá s ničím iným porovnať. Nemožno ho kúpiť, nedá sa vyrobiť vlastnými rukami, možno ho darovať opakovane. Darcovi prináša vnútorné uspokojenie, príjemcovi pomoc, možno aj záchranu života. Objem krvi u dospelého človeka je približne 5 litrov. Tuhú časť krvi predstavujú biele krvinky, červené krvinky a krvné doštičky. Približne polovicu krvného objemu tvorí tekutá časť, krvná plazma. Pri jednom odbere daruje darca 450 ml krvi. Len na Slovensku sa každoročne spotrebuje okolo 180 000 takýchto transfúznych jednotiek. Darovaniu krvi sa od roku 1960 venuje Slovenský Červený kríž. Bezpríspevkových darcov krvi oceňuje plaketami profesora doktora Jána Janského. Ocenenie je pomenované po Jánovi Janskom, českom lekárovi a psychiatrovi, ktorý medzi prvými pomenoval krvné skupiny. Oceňovanie darcov krvi sa každoročne uskutočňuje aj v Žarnovici. S kamerou televízie Panoráma nazrieme teraz do obradnej siene mesta v Dolnom Kaštieli na takúto slávnosť v roku 2009. Vítam vás v obradnej sieni mesta Žarnovica, kde sa stretávajú občania pri rôznych významných udalostiach, ale aj pri príležitosti, ako je táto dnešná, keď preberiete od zástupcov Slovenského Červeného kríža ocenenia za bezpríspevkové darcovstvo krvi. Si zaslúhuje veľký obdiv, úctu a predovšetkým veľkú vďaku. Pani Marcelu Baranovú, odbornú referentku územného spolku Žiari nad Hronom a predsedničku miestneho spolku Slovenského Červeného kríža Žiari nad Hronom v Žarnovici, pani Máriu Budinskú. Ročná sa práve tu v našej obradnej sieni, kde odovzdávanie Janského plakety za viacnásobné bezpríspevkové darcovstvo krvi. Som veľmi rada a je mi cťou, že dnes môžem privítať a pozdraviť práve vás.
ktorý sa veľkou mierou podieľa na základe ľudských životov a zároveň som rada, že môže na tomto slávnostnom stretnutí privítať medzi nami a poďakovať sa aj tým, ktorí prvýkrát darovali svoju krv. Často zamýšľame nad tým, prečo ľudia dobrovoľne darujú krv. Pre pochvalu, aby sa o nej hovorilo, pre peniaze, veď krv sa nedá niečím zaplatiť. Ale ten úžasný pocit, že možno práve vy si zachránili jeden ľudský život, je pre nás verný. Pamätný zápis napísaný pri príležitosti odovzdávania Janského plakety za darovanie krvi, za darovanie života. Tribúna Janského plaketa dnes bude odovzdána pánovi Robertovi Bajhofnerovi, bronzová Janského plaketa pánovi Patrikovi Gondkovi a pánovi Petrovi Búrekovi. Prosím pani Alicu Jasenákovú, riaditeľku Slovenského červeného kríža v Žiarne nad Hronom a pani doktorku Bertovú, keby vám odovzdali ocenenia a vás, vážení darcovia a zároveň prvodarcovia, prosím, keby ste sa nám prišli podpísať do pána Tejna. 24. novembra 2009 sa vo obradnej sieni mesta Žarnovica v Dolnom Kaštieli stretli darcovia krvi s predstaviteľmi mesta a Slovenského červeného kríža. Akciu pripravil Zbor pre občianske záležitosti pri mestskom zastupiteľstve v osobe tajomničky Jarmily Tillerovej. Kultúrny program zabezpečili žiaci základnej umeleckej školy zo Žarnovice. Ušľachtilú činnosť darcov krvi ocenila zástupkyňa primátora, inžinierka Alena Kazimírová. Vyzdvihla ich ochotu darovať krv, poďakovala za všetkých zachránených a za uzdravenie chorých. Program pokračoval odovzdávaním plakiet doktora Janského. Striebornú plaketu si za 20 odberov prevzal Robert Bajhofner, bronzové plakety za 10 odberov si vyslúžili Patrik Gondko, Peter Úrek, Milan Jakuš a Petra Zajacová. K plaketám dostali viacnásobní darcovia aj vitamínové balíčky a darčeky od Slovenského červeného kríža a mesta Žarnovica. Na slávnosť bolo pozvaných aj 14 prvodarcov, zúčastnili sa jej inžinierka Mária Števková a Dušan Kliment. Vďaku za vzácnu tekutinu vyjadrila darcom za územný spolok Slovenského červeného kríža v Žiari nad Hronom doktorka Bronislava Berntová. Ktoré sú, sa si zaslúži obdiv nás všetkých. Životu iných dávate svoju krv, dávate kus samých seba. Nemyslím si, že by bolo niečo cennejšie. Pomáhate zachraňovať zdravie a ľudské životy, to je najzácnejší dar, aký môžete druhému dať. Práve vďaka vám, dobrovoľným darcom krvi, Slovensko do tejto štatistiky prispieva len minimálnu mieru. Nie raz, ale opakovane. Dnes v Žarnovici pribudli ďalší držiteľ, najmä v mene všetkých ľudí, ktorým ste pomohli vrátiť sa do života, ale aj v mene Slovenského červeného kríža a zdravotníctva. Ďakujem vám za to najkrajšie vyjadrenie ľudskosti a úcty k životu. Nech vám to dobro, ktoré konáte, sa vráti v podobe vášho zdravia, šťastia a úspechu. Aj vás pustí, keby ste prišli trošku bližšie. Vám poďakovať, potrebujem vám pevné zdravie, aby ste vlastne vám dlho slúžilo, aby ste ešte mohli veľakrát darovať krv a pomohla som tak ostatným ľuďom. Takže vám zdravie. Ale už nebudeme mať desertu, bude ešte ale jeden na Novej Bani.
trošku, keď sa tak zviditeľní, tak napríklad ako ja osobne som volám, sa pokúsim aj ja pridať, ak to bude možné, a vlastne tým aj dokázať, že nikdy nie je neskoro. Ďakujem.